V deň D som mala v škole maturity. Lenže nedopadli tak, ako by som očakávala. Tuho som sa aj pripravovala a čakala som na chodbe a vtedy ma zavolal mladík, čo mal tak 26 a sedel v komisii ako jediný. Mal tak 1,74 m, pekné blond vlasy a bledomodré rifle, vkusné biele topánky, šedý kabát ponad kolena. Pod kabátom mal bledomodrú mikinu s kapucňou. Bola som už na rade len ja. Ako by mi to ale spravil na schvál a nechal si na mňa najviac času. Prečo? To sa dozviete. Tak počúvajte. Aj by som ho očami zjedla. Vyzliekala by som ho pohľadom a to hneď a stále. Túžila som poboskať ho. Chcem byť pri ňom blízko. To som však nevedela, že maturitná skúška sa zmení na sexuálnu aférku. V miestnosti boli otvorené okná a boli sme tam teda len my dvaja. Práve som pochopila ten výraz zamilovať sa na prvý pohľad. Zamkol dvere a prvýkrát na mňa prehovoril. Tak božsky nadržano a roztopašne zároveň. Volaj ma, Aďo, len keby náhodou. Preboha, Miša, si bledá, nechceš sa osviežiť? Nie, že odpadneš, dnes začneme. Posadila som sa a vyschlo mi hrdle. Mala som pocit, že som odrazu všetko zabudla. Vyložil si však nohy arogantne a drzo na stôl. Hneď zo začiatku som vedela, že zamýšľa so mnou celkom iné plány. To je v poho, Aďo. No čo, môžem? Môžeš, Miša, môžeš. Čo môžeš? Ty musíš. No poď, nech to máš za sebou, Zlatko. Podal mi do rúk pohár s vodou a sledoval ma s takým sexuálnym záujmom. Vytiela som si kartičku s číslom 3. Vyzeráš ako... To je jedno. Som pripravená. Dodám tak trošku povyšenecky. Ako prosím? Nebuď zdrzá myšená, lebo ver tomu, že nemusíš prejsť. Smokla som ako v hrobe a nervózne sa zakúsala do pier. To nie, ja musím. No dobre. Takže tvoja téma je podnik a podnikanie, subjekty podnikania a tak. Fajn, skvelé. Odpila som si z vody. A narovnala som sa. Teraz máš pár minút na prípravu. Položil predo mňa čistý papier a ceruzku a postavil sa a chodil mi za chrbtom a občas sa nadklonil nado mňa a sem tam sa ma dotkol. Pohľadil ma po hlave, obtáčal si moje pramienky vlasov okolo svojich prstov a podobne. Asi sa ma pokúšal nič iné len znervoznieť, vystresovať, rozptýliť, zrejme a asi aj zbaliť. Písal som zo pár základných bodov. Fajn, dopíš poslednú vetu a môžeš, Miška. No fajn, tak môžeme začať. Na to si dal dole ten kabát a zavesil ho vystretý na môj chrbát. Miša, už povieš niečo? Vieš, že sa nemôžeš sústrediť. Čo mám spraviť? Povedz. Postavila som sa a on povedal. Sadni si na stôl. Povedal a tak som si sadla na okraj stola, tak ako chcel. Chuť po ňom sa stále znásobovala vo mne. Stále som po ňom túžila viac a viac. Obávam sa však, že ma chce vyskúšať z niečoho nebezpečnejšieho a toho, čo nebolo v žiadnych jeho podmienkach a predpisoch. Porušuješ pravidla, Andrej. Ty vážne nechceš, aby som ťa nechal prejsť. Vytváral na mňa tlak. Ale ja sa nemôžem sústrediť. No istotne rátaj s tým, že ja prejdem. Si krásna, Miška, vyzeráš ako babika. Chcem sa s tebou hrať.
Som tu s ním sama, zamknutá v triede, skúškovej triede. Je neuveriteľné, ako sa behom pár minút človek zmení na zákerného a úplne nepredvídateľného netvora. Začal som mu teda rozprávať to, čo som vedela o tom podniku a všetko okolo toho. Videla som to na ňom, ako len čaká na to, kedy ma môže arogantne a s chuťou pretiahnuť na tomto posratom veľkom stole. Po pár minútach ale vyriekne. Vyzleč ma, Miša. To je rozkaz? Prešla som? Snažila som sa odbočiť od témy. Prudko intuitívne ma pevne chytil oboma svojimi rukami za boky. Mal som len čipkovanú čiernu podprsenku, bledomodrý crop top a čiernu minisukňu, podvesky v krémovo bielom prevedení a pozerala som sa priamo na neho, ale dalo mi zabrať, aby som zostala sedieť v tejto polohe. Ako ti je, Miška? Už dobre, ďakujem. Telom mi prebehla zvláštna triažka. V ústach som mal jeho sliny, ktoré sa miešali s mojimi. Zmyselne som túžila po jeho každom cudzom dotyku. Prečo sedíš ako stĺp? Ak by som sa ale pohla, malo by to pre teba fatálne následky, Andrej. Tak to skús. Vo chvíli, keď mi prešiel ľahká dlaňou po vlasoch a dotkol sa špičkami prstov mojich pier, som sa jemne striasla. Pootvorila som pery, vysnula špičku jazyka a keď sa ho ním dotkla, privrela som oči. Vonka vzrušenia mňou prebehla celým mojim telom a z hrdla sa mi ozval dlhý a vzrušujúci stón. A na konci jeho otázka. Miša, chceš to? Usmial sa. Stiahol mi minisukničku, ktorá sa voľne klzala dole nohami. Ani som sa nepohla. Pustil mi ruky, chytil pracku na opasku, potiahol a tá sa uvoľnila. Oči som mala priamo pred jeho rozkrokom. Rozopol si sexistický gombík, zips a hneď na to nohavice, ktoré nehal voľne položené na podlahe. Stál predo mnou polonahý a prestal sa ovládať. Keď tu sa mu na tvári usalašil mimovoľný úsmev. Jeho dlaň mi zovrela chumač vlasov a pristúpil o trošku bližšie so vstýčeným penisom k mojim ústam. Pritlačil mi ho tak prudko, že som mala pocit, že mi prerazí hrdlo. Prechádzala som jazykom po celej jeho dĺžke preto, aby vnímal každúčky chuťový pohárik na mojom jazyku. Chytila som ho mocne za pevné a vypracované stehná, zatiaľ čo on do mňa impulzívne a neprestajne vrážal. Moje telo sa naplo ako luk, ako tetiva luku. Ľahla som si na chrbát na stôl a cítila som, ako mi chladný pot steká cicerkom z vlasov a čela. Sledovala som ho. Chceš sa hrať, Andrej? Opýtala som sa ho a dodala. Hraj sa so mnou. Perami sa letmo dotkol môjho lica. Viac som sa nebránila. Odovzdala som sa mu celá a iba hlasno a vzrušujúco stonala. Nemala som síl oponovať mu. Chytil ma za boky a vnikol prudšie do mňa. Vrážal do mňa takou silou, že som chvíľami mala pocit, že mi chce ublížiť a potrestať ma. Chcela som sa pridvihnúť, no vtedy začal prirážať mocnejšie a ostrejšie. Bol tvrdý a bez akéhokoľvek zľutovania. Privrela som oči a o pár sekúnd na to som cítila, ako ma naplnil horúcim semenom. Prešla si, Michála, máš to za 1 s hviezdičkou. No, tak s tebou sa neradno zahrávať. Ešte som nemal takýto rýchly sex s takou krásnou dievčinou. Len som sa zasmiala a obliekali sme sa. Keď tu sa opäť vrátil ku mne, ku mojim zmyselným perám. Srdečná vďaka, Andrej. Čo ti ešte môžem k tomu sexu ponúknuť? Odídeš so mnou? Odomýkal dvere a ja som zatiaľ upratovala miestnosť. Kam mám s tebou odísť? Vezme cudzí ľudia pre Boha, čo mali iba spontánne, úplne náhodné rodeo. Do Belgicka, alebo aj trebárs do Francúzska. Uvidíš nejaký kút sveta a môžeme sa milovať, kde chceš. A kedy budeš len chcieť. Si neskutočne rozkošne arogantný, ale z
Stoj na zemi, prosím ťa. Budem rada, ak na seba možno opäť niekde natrafíme. Tak fajn, ako chceš. Nebudem ťa nútiť. Čoskoro to bude, ale ten deň D. A tak som odišla domov a tento deň som si ešte niekoľkokrát prehrávala v hlave. A každý večer som po ňom túžila viac a viac. Ale bol to ako sen. On bol ako sen. A čo bude s mojim životom ďalej? To nikto nevie. A či ho ešte niekedy stretnem? Tak to necháme na osud. Lebo ten predsa robí s našimi životmi veľké zázraky. A vy to poznáte. Tiež. Však?